Napríklad som zvedavá, či sa nám podarí dnes roztancovať aj pána doktora Ilka. Vieš, poďme si takto sadnúť, aby sme sa netlačili na tom jednom sedadle. Ale pán doktor Ilko možno zatancuje a predpokladám, že si s nami zatancuje, len neviem, či bude mať toľko času, keď bude dvíhať telefóny. Gabriela Kovač-Turzo, náš ďalší host, príjemné dobré ráno. Dobré ráno. Špeciálne vás predstavovať nemusíme, pretože pravidelne sa stretávame takto v stredu v Teleránach. Dnes sa ideme venovať imunitnému systému. Imunitný systém v novej klasifikácii je rozptýlený orgán, ktorý je v celom tele a váži zhruba 1 kg. Bunky imunity kolujú napríklad v krvnom riečišti, v miazge a sú prítomné v určitých orgánoch. Ich úlohou je v prvom rade chrániť organizmus pred škodlivými vplyvmi a v neposlednej rade aj v boji proti onkologickým ochoreniam. Celkový stav imunitného ochorenia ovplyvňujú rôzne vonkajšie vplyvy, ako je napríklad rodinná predispozícia, správna životospráva alebo napríklad prítomný stres. Ako posilniť tú našu imunitu? Poradte. Posilniť imunitný systém navrhujeme napríklad výťažkami z liečivých húb, ako je ohňovec, ktorý sa osvedčil ako najúčinnejší z liečivých húb spomedzi 26, čo som už vlastne spomenula v predchádzajúcich reláciách. Pozitívne vplýva napríklad na prirodzených zabíjačov, sú to bunky prvej línie v boji proti onkologickým ochoreniam, tak ako už aj názov sám hovorí. Tieto bunky okrem toho, že zneškodňujú baktérie, likvidujú vírusy, takisto usmrcujú rakovinové bunky. To znamená, že sú to bunky telu vlastné, ktoré sa osvedčili ako najúčinnejšie v liečbe onkologických ochorení, čo sa týka samotného organizmu. Je to tak, že tento ohňovec teda pomáha, keď mám oslabenú imunitu, ale môžem si ho dať napríklad aj preventívne, aby som tú imunitu oslabenú nemala? A môžete si to samozrejme dať aj preventívne a doporučujeme to takisto onkologickým pacientom. Veľmi dôležitá je napríklad pri onkologických ochoreniach tzv. Imunomodulácia. To znamená, že stimulovanie práve týchto buniek imunity nie je vždy najdôležitejšie, koľko tých buniek imunity máte, ale aké sú vlastne aktívne. No okrem toho, že ohňovec, ten sme spomenali v Teleráne niekoľkokrát, tak nám poradte ešte nejaké huby, alebo teda zázračné liečivá, ktoré pomôžu. Ja by som v prvom rade ten ohňovec, ale to je taká moja dominanta. Najuniverzálnejšia, lebo osvedčil sa ako najúčinnejší. Vyzdvihujem práve preto kvôli tomu túto hubu, že musíme si uvedomiť jeden fakt. Každý sa narodíme s onkologickými bunkami. Tieto sú v našom tele. Stres vlastne zvyšuje množstvo alebo tvorbu onkologických buniek. To znamená, že každý jeden deň ochorieme, ale každý jeden deň aj vyzdravieme bez toho, aby sme si to uvedomili, pretože ten imunitný systém to za nás vyrieši. Takže máme tu jedno krásne zariadenie v tom našom organizme a našou úlohou je len, aby sme vlastne tento imunitný systém si udržiavali vždy v poriadku a v dostatočnej aktivite. No povedzte mi, a kde natrháme ten ohňovec? Kde ho nájdeme? V ktorom lese? Pod akým stromom? No, nájdeme ho napríklad v Kóreji, v Číne a v Japonsku, bohužiaľ na Slovensku sa nenachádza. Takže nič. Áno, tak akože si na tom nepochúte. Áno. Vieme mať, alebo vieme získať viac, ak chcete vedieť a získať cenné rady, tak môžete volať pani Gabriele Kovač-Turzo na číslo 026827 a 44. Ďakujeme veľmi pekne, vidíme sa ešte. A to už čo chvíľa. V tejto chvíli máme pripravenú pani Zoru Koň. Huby, vďaka ktorým si posilníte imunitný systém a práve o tom sa rozprávame v dnešnom Teleráne s pani Gabrielou Kovač-Turzo. Príjemné dobré ránko. Ja som si všimla, že neustále zdvíhate telefón, že diváci vám volajú, chcú byť zdraví, chcú posilniť svoj imunitný systém. Najskôr si povedzme, v čom spočíva ten fór, aby sme mali dobrý imunitný systém. Kde je pes zakopaný? Problém spočíva v tom, alebo riešenie tohto problému spočíva v tom, že posilníme svoj imunitný systém napríklad výťažkami z liečivých húb, ako je napríklad ohňovec. Viem, že ste sa smiali na tom, keď sme sa v minulom vstupe rozprávali, pýtali ste sa ma na iné liečivé huby a ja som ostala zase len pri tom ohňovci. Je to hlavne kvôli tomu, že je to jeden z najúčinnejších liečivých húb, ktoré sa momentálne nachádzajú na svete a sa osvedčili ako účinné v liečbe onkologických ochorení. A ako novinku by som rada povedala informáciu, že napríklad v januári 2012 bol v Spojených štátoch podaný patent na zápis potraviny s protirakovinovým účinkom, ktorého hlavným komponentom je práve ohňovec. Ako často môžem tento ohňovec a v akej forme užívať?
Ohňovec doporučujeme užívať ako výťažok z liečivej huby v závislosti od toho, či je už dané ochorenie, napríklad onkologické ochorenie alebo prevencia, tam sú potom tie dávky úplne iné. Na aké onkologické ochorenia je najúčinnejšia táto huba? Najúčinnejšie sa osvedčil ohňovec alebo výťažok z ohňovca pri nádoroch na hrubom čreve, pľúcach, nádoroch na hlave, krku, maternice a žalúdka. Ak nemám žiadne predispozície na tieto ochorenia, o ktorých sme rozprávali, aj tak je fajn, aby som v rámci podpory svojho imunitného systému užívala alebo jedla takéto huby? Dôležité je pravidelne si udržiavať ten svoj imunitný systém v poriadku a hlavne tých prirodzených zabíjačov, čo sú vlastne bunky prvej línie v boji proti onkologickým ochoreniam. Tak ako som spomenula, onkologické bunky sa nám tvoria každý deň v organizme a bez toho, aby sme sa nejakým spôsobom extra pričinili, to tak imunitný systém to za nás zariadi za predpokladu, že je v poriadku, funguje dobre, tie bunky imunity sú aktívne a cítime sa dobre vo svojej koži. Sú aj nejaké kontraindikácie, kedy by sme túto hubu nemali užívať? Kontraindikácia pri užívaní liečivých húb na posilnenie imunity sú napríklad autoimmunné ochorenia, kedy nedoporučujeme vlastne výťažky z liečivých húb, lebo je to vlastne ako keby sme podporovali to ochorenie, čo nie je našim záujmom. A takisto napríklad, keď má niekto potravinovú alergiu na hríby, vtedy veľmi nedoporučujeme výťažky z liečivých húb. Ja vám ďakujem zatiaľ veľmi pekne, zámerne hovorím zatiaľ. Chcem vás poprosiť, aby ste zostali naďalej u nás v Teleráne na telefonickej linke, pretože predpokladám, že diváci budú mať záujem a budú ešte telefonovať k tejto téme, veď kto by nechcel byť zdravý, to je taká hlúpa otázka. Všetci samozrejme chceme byť zdraví a vďaka dnešnej celorannej úlohe máte možnosť aj vyhrať takéto výživové doplnky. Rady. Teraz ideme po užitočné rady opäť k pani Gabriele Kováč-Turzo. A budeme sa venovať teda imunitnému systému. Príjemné dobré ráno. Myslíš si, že zmestíme sem? Poď. Som veľmi maličká, ja sa k tebe vždy zmestím, Kreti. Tak, telefonujú diváci. Dnes sa rozprávame o imunitnom systéme, kde dôležitú úlohu zohrávajú bunky imunitného systému. Áno, sú to tzv. Prirodzení zabíjači, sú to bunky prvej línie v boji proti onkologickým ochoreniam, ktoré sa vlastne dajú do boja v prípade, ak sa vyskytnú nejaké onkologické bunky v našom organizme. Preto je veľmi dôležité posilňovať imunitný systém. Veľmi veľa divákov telefonuje, ako je možné posilniť imunitný systém. Rada by som podotkla jednu veľmi dôležitú informáciu. Výťažky z liečivých húb doporučujeme užívať v kombinácii s tou liečbou, ktorú vám navrhuje klinický onkológ. To znamená, že napríklad v kombinácii s chemoterapiou a ožarovaním. Rozprávame sa dnes o konkrétnej hube a to je ohňovec, ktorý vám môže pomôcť zvýšiť tú imunitu. Kto všetko môže užívať takúto hubu alebo takýto výživový doplnok? Môžu to byť napríklad aj deti? Výživové doplnky alebo výťažky z liečivých húb doporučujeme užívať od 12. roka života. Doporučujeme užívať napríklad pri solidných nádoroch. Mechanizmus pôsobenia výťažkov z liečivých húb je dvojakým spôsobom. Môžu zabraňovať krvnému zásobeniu nádorových buniek, to znamená, že tie bunky časom odumrú alebo sa skalcifikujú. A druhý mechanizmus pôsobenia je práve stimulácia alebo aktivizovanie tých prirodzených zabíjačov, tie tzv. NK bunky, čo sú vlastne bunky proti rakovine. Môžeme tie výživové doplnky užívať aj preventívne, keď náhodou ešte nie sme chorí a nechceme ochorieť, alebo tak, aby sa nám to náhodou nestalo? V každom prípade doporučujeme preventívne užívať takisto tieto prípravky alebo tieto výťažky z liečivých húb, pretože majú napríklad takisto antivirálny, antibakteriálny účinok. To znamená, že ten imunitný systém bude veľmi dobre naštartovaný, človek sa cíti v takej väčšej pohode a vlastne prispiejeme k tomu svojmu zdraviu, lebo zdravý človek je optimistický človek, vie pracovať, má plány, teší sa zo života a huby sú vlastne darom prírody, prečo by sme ich nevyužili. Proti akým druhom onkologických ochorení je najúčinnejšia táto huba? Najúčinnejšie sa osvedčil ohňovec ako výťažok z liečivej huby pri nádoroch hrubého čreva, žalúdka, prsníka, nádoroch pľúc, hlavy a mozgu. A takisto aj kože. Dá sa povedať, že skoro pri každom jednom solidnom nádore sa osvedčil ako účinný v podpornej terapii pri onkologických ochoreniach. Počujeme, že vám vyzvané neustále telefón, tak nebudeme teda rušiť a nech sa páči, toho diváka si zdvihneme, ktorý je na telefonickej linke. Vám zatiaľ veľmi pekne ďakujeme a poďme sa teraz pozrieť na oslavu bankomatov, pretože bankomaty 27. júna oslavili 45 rokov. Kika Kevešová.